Čaute Tomka, ja vítam u ďalšieho dielu z Happy Wheelsu. Dneska je to už 4. alebo 5. diel. A rozhodol som sa túto so starou tučnou ženou s lyžicou, či čo to má, roztrhanou tučnou, že si dáme Bros Levels a nebudeme hrať tie priblblé staré videjca, čo som sprostý, tie mapy. Dobre som povedal. A ideme na to. To čo, aj bomba vybuchne. Bum. Dobre, tak ešte raz. Toto nevydalo. Musíme si to načasovať. Bum. Easy. Tak, dáme tomu 5 hviezdičiek, lebo toto bolo fakt akože E. Super freeze run. Chápem vás. To čo bol za zvuk? Čo to bol za zvuk? Bum. Jaj, to sú takéto kocky. Ej, bysťu, vyškriabe sa. Ne, takže ešte raz. Bum. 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 A je to v prdeli. A není. A poď. A. Krásne som si cestičku vystaval s kocičkom. Ale dobre, si synak, je mi to ľúto. A zaseklo sa mi koleso medzi dvoma kockami. Bum. Bum. Ej, sa mi zaseklo. Jeden, aj. Tak ako krásne som ich položil na zem. No a toto je horolezecká sezóna. Ako sa ja na to prizerám. Toto neprejdem v živote nikdy. To sa nedá prejsť. Hop, hop. No a rozdrapilo mi väzy. Hop. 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 No jasné. Ale krásne som si ten koleso vyhodil. Hop. Tak luxusne som si to položil, tie kocky, že až som sa pohol ďalej. Peťka. Ne, ešte raz, posledná šanca a prepíname mapku. Hop. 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 Ty takto, ale to bol jump Jero Rimo. Nevadí. Dobre, výborná mapa, ale nebudeme prejsť, ideme ďalej. Slow motion. Matrix. Ne. Dobre, dosť krátka mapa, takže ju nejdem ani hodnotiť. Troll level. Toto už som čistou náhodičkou hral, takže bude aspoň jednoduchšie to prejsť. Battle run je falošný. Musím ísť na danger, nie na safe. A takto je to také neprirodzené, keď už viem, čo sa ide robiť. Toto môžem kľudne prebehnúť. Tuto to nie, to je falošné. Tuto jump nemôžem ísť rýchlo, lebo to ma oklamalo. Teraz pekne sem ideme. Sem pojedeme potom to a toto už je reál. Takže najrýchlejšie preletená mapa, ako sa len dá. Inak sa mi ľúbi. Wasted die. Krásna robota. Áno, cesty ako zomrieť. Prvá cesta, byť rasista. Nevadí. Ďalšia. What's this? Taký pedofil, či čo? Mr. Jet a Justin Bieber. Ten rýchlo zomrel. Accident. Čo je accident? To neviem. Vyvkne. Ja nemôžu sa deti hrať s nožíkom. Tak ho odhodili. Je to vôbec nevyšlo. Ono ju to malo zabiť. A hodiť je to do hlavy, alebo do hľačov. Panic TV. Nechcel by som. Niečo so srdcom, že má. Odpadol. Potrasený elektrikou. Fail. Padne chladnička na tetu tučnú. Mechanic out.
Ajajaj. Thanks for playing, please read me. Není problém, takíto ľudia sa mi ľúbia, čo toto vedia, takéto vymyslieť. Ďalší slow motion matrix, to aj preskočíme, ideme enter the box. No, môžeme si vyberať, tak si dobre Pogogaja. Ty vole! Ľudia boží! Oho, čože? Hop, sadni si. Vidíte to? Skoro! Poď, chyť sa! Chytí sa jedno... On sa drží nohami. Atletika. Som vnútri. Bol som vnútri, toto sa neráta. Ste to videli? Ste mojimi svedkami, že to je blbosť. Stoj. Ale on sa v kúse klčiak odráža. No. Hop. Tak to je borec. Tak to je borec, atletik. Hej, bum. Takú šípku hodil. Hej. Borec, atletik zas. Poď. Poď. Ne. Ešte raz, toto ja musím zvládnuť, že to je úplne easy. Musím sa dostať do tej škatuly. Som tam. Victory za 9 sekúnd, 5 hviezdičiek, paradzina. Harpoon run, to čuj. Ja toto viem. Toto som tiež keď si hrával. To sa musím dostať čo najďalej. A nikdy som sa nedostal ďalej ako na good. Poď! Lebo ja som zapichnutý na tej harpúne, viete, ja tu mám natiahnuté lano. A ťažko sa to potiahne, ja to nejdem ani skúšať, zbytočne strácam čas. Stovej tu daj zase. A na to sa môžem vypískať, nejdem ďalej. Toto robí, to sme už videli, niečo podobné. Impossible 99,9%. Impossible. Nemôžem spievať, lebo by to bol copyright. Tak to by som nechcel zomrieť. Ešte raz. Ty vole, ani takto. Hopa, hej. Hop. Hop. Vystrelte a netrafte ma. Hop. Vedľa. Nič ma netrafil, úplne živý. Ako med. Spikes Fall Pro. Jaj, to sú takýto typ map, nemám veľmi rád. Bo sú ťažké. Ach, som boh. Ale meno legenda mi to napísalo, takže s tým som spokojný, nemusíme ďalej nič skúšať. Chcem tieto mapy preletieť, lebo som to najradšej tak príde preletieť to. Toto je nenormálne stará mapa. Túto mapu, ak niekto nehral, tak je neznalec Happy Wheelsu a tento bug už musí poznať. Proste táto mapa je strašne stará a stále má úspech. A nikdy sa neviem dostať na to Supermana, alebo neviem sa proste dostať cez ten skok, kde sú dve steny, cez ktoré sa máte dostať. Proste skúšam, ako to skúšam, ale nedá sa to. Aha. Wow! Ne! To mi nepovedz, že som to prešiel. Ja som to prešiel, ale nechcem stať to zase von. Toto som v živote som neprešiel takto ďaleko, tento neon jump. Hop. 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 Tak krásne to by pokorený PewDiePie. Ten pôjde ľahko. Tam treba dať takýto mod, že sa takto pekne prepchám. Hop, hop, hop.
pekne, toto je to isté, len to treba ešte v menšom prevedení. Hop. Ne! Ja nechcem naspäť za PewDiePie. A takto je to ešte lepšie úplne. Hop, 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 hop. Aha, vidíte to, ako sa ten krk do toho dá. Ne. To je nenormálne náročné. Jep. Tak toto môžem robiť do zajtra. Hop. Poď. Poď. Výborné. Super, mega, ultra pro. Ak ma poznáte trošku častejšie, tak viete, že ja na tieto mapy vôbec nemám nervy. A preto ju vypnem. 5 hviezdičkami. Climber walls. Čo je to, čo je to? Climb. Ako? On dostal tam porážku v tom. Jo, zaseklo. Ešte raz. Hustý. Cut. Musíme to rozstrihnúť, rozstreliť. Climb. Ale majú tu dosť. No, bez hlavy. Majú tu dosť bugov. Ak by som povedal. Schutí. Killer bol natočený 12 minút, takže ešte nejaký. Easy win. Zabil som svojho šéfa, takže je to dosť easy. Môžeme si vyberať, tak si vyberiem. Toto som nič možno nehral. Ja to čo je? Ne. To je ďalší Inside the Box, to ma nebaví. Ideme ďalej. Machete Throw Modern. Že hádžeme mačety. Hop, rozdáme nejaké mačetky. Hop, ďalšia mačetka. Toto za mňa mačetka jedna naservírovaná. Tamto chlapcovi. Tomuto chlapcovi to bude celkom hard. Nevyšlo to, takže ešte raz. Ne. Hop. Aj som sa napichol na chrbát. Hej. Teta padla. Hop, tam to ten padol. Ten tesne. Jejda. To musím prejsť, to je easy. No tak musím ísť ešte raz. Jakmile miniem 2 meče, prehral som. Posledný. Ne! Yes! Krásne to vyšlo. Bez mečov som ostal. You must kill him. Ej, bisťu, asi sa trošku vystrelím. Krásne. Blbosť. Na čo také niečo vytvárajú? Toto nechcem. Chcem niečo také, že sa nemám hýbať. Také som to videl u niekoho a celkom sa to ľúbi. Proste sa nehýbať.
Tak si to nájdem. Don't move. Tak, don't move pogo. Hej, to sa mi hrozne ľúbia takéto scénky, ako je to úplne na milimeter proste vypočítané. Proste nič nerobíte, len sa kúkáte na to, ako to mohol pekne spraviť ten tvorca. Koľko to musel takéto dačo robiť? Wow. Takže si potom ešte jednu, don't move a skončíme s dielom. Úplne tú harpúnu. Halo, za to je celkom dlhé. Že ho to tak bavilo robiť. Wow. Pekne, pekne. Ja som mu dal len 4 hviezdičky. No tak ešte posledné a konec. Taký futbalista. A tá lopta ho sprevádza úplne stále. To úplne ako keby je profesionálny futbalista. Gól. Ty vole. Tak toto nie. Ja si nemôžem dať rady ešte posledné. Yeah. Tým koľko si s tým musel za ňom práce, aby mu to nič nespravilo proste. Aby mu tie harpúny tak krásne prešli. Wow. Dobre. Takže to by možno už stačilo z tohto dielu. Ak sa vám videjko ľúbilo, tak dajte určite like. Budem sa teraz dlho nebolo pivil som si vlastne som to uvidel, tak som musel natočiť ďalší diel, už mi to aj chýbalo. Takže tak, uvidíme sa niekedy na budúce. Čaute.